Čom ste vy išli? Na smykálke. Na šmykálke? Áno, a tam bol iglu. Iglu tam bolo? Áno, a tam boli aj tuleni. Ozajstní tuleni? Áno, oni volali iglu. Iglu-glu? Áno, tí tuleni. A páčilo sa ti tam? Áno, a ja som tam iglu, išiel som na tí tulenu a som sedel a babka ma nejdela a ja som sostala a tam bola strecha. Strecha tam bola? Áno, a tam bola taká veľká zima. Zima. A dali vám aj bundičky? Áno, červené. Červené. A každý mal, aj babi dostala bundičku? Áno. No a koľkokrát ste sa šmykali na šmykálke? Jedenkrát. Len jedenkrát? No To ste išli na takom kolečku? Nie, na kolečku sme neišli dneska. Nie? Nie, pani učiteľka nie. Deti nechceli ísť na kolečko. Aha, no dobre. A ja chcel som ísť. A to bolo out. Áno. Áno, tá smykálka som sedel, povedal to out. Auť. Áno, lebo ten zem od toho snehu bol taký cásky. A urobili ste nejakého snowmana? Ne, lebo tamtého vládu nemôželi robiť snowmana, bo tam neboli veľké gúve. No aha, ja som myslela, že urobíte z babi takého maličkého snowmana. A ja chcel som robiť veľkého snowmana a nemôželi sme. Nemohli ste urobiť snowmana? Ne, lebo nemáme mŕtvisku za ňu. Aha, mrkvičku na nos. Aj zvieratka si videl nejaké? A nešli sme sa pozrieť na pandu. Neišli ste sa pozrieť na pandu? To nič.